travel through this world, we leave a trail behind, a trail of suffering and sorrow that disturbs our peace of mind. I think about the people whom I wronged, hurt and scarred. Oh, and I wonder what they're doing now. Yes, I wonder where they are. Some remain, but some are gone. All of us one day shall go. But while my heart still beats, there's one thing I have to know. Will peace. Last night they did a wonderful job shielding the young man on his way out of here, protected him, and it was a pretty unruly scene, as you guys are well aware last night. Josh, thank you very much. Great to have you with us during this league. Peace ever be found in this world? Love. When love gets lost on the way. Dobré ráno. Dobré. Čo robí americká vlajka v slovenskom obchode? Mám rád baseball. No, ja tiež. Aj hráte? Iba v štátoch. Chodíte tam hrať baseball. Ja tam bývam. Narodil som sa tam. To je vaša slovenčina veľmi dobrá. Moja matka je Slovenka. 40. Ja. Tak čo tu vlastne robíte? No tak prišiel som sa pozrieť do matkynej rodnej vlasti. Pustatina. Nie, je to krásna krajina. Naozaj. Dobre, tak rád som vás stretol. Nice to meet you too. If I come to America, we should play together. Jasné. Polak. Mark Polak. Tomáš Dubček. Bývam v Houstone. Keď niekedy prídeš do Houstonu, tak mi zavolaj. Nájdeš ma v telefónnom zozname. Polak. Budem si to pamätať. No teraz sem budem chodiť častejšie. Kvôli tej vlajke. A kvôli tomu tričku, ktoré máš na sebe. Páči sa ti? Nie. Myslel som, že si hovoril, že áno. Prepáč. Ja som sa pomýlil. Vieš, necháp ma zle. Ale v tom tričku nemôžeš stáť pod americkou vlajkou. Prečo nie? No pretože väčšina Američanov verí v Boha. A vlajku zároveň. Toto nie je Amerika. Pozri, ja by som s tým nemal žiadny problém. Keby si nestál v tom tričku pod americkou vlajkou. Tak to by som ju mal asi zvesiť, že? No to by si mal spraviť. Pretože potom ľudia ako ja sa nebudú cítiť urazení, keď vojdu do tvojho obchodu. Alebo dám na dvere nápis. Netolerantným vstup zakázaný. Kúp si nové tričko. To, čo nosíš, je debilné. Nepotrebujem nové tričko. Kokot. Nikto
mi tak nevolá. A mne nikto nehovorí, čo mám nosiť. A okrem toho, toto je moje územie. Ja si tu môžem robiť, čo chcem. Keď budem chcieť, tak podpálim aj tú tvoju debilnú vlajku. Toto, čo si práve teraz povedal, bola urážka. A čo? Čo chceš? Odškodné? Nie. Chcem ospravedlnenie. Tak toho sa v živote nedočkáš. Na to môžeš rovno zabudnúť. Ale môžem ti niečo vysvetliť. Ľudia, čo si zamieňajú vlajky s Bohom a Boha so svojimi názormi, tak to sú všetko fanatici. Máme ich v Afganistane. Volá sa to Taliban. Ty chceš povedať, že ja som ako Taliban? Áno. Ale ty nie si Afgánec. Ty si Američan. Ty skurvený hajzel! Toto kurva! Môjho brata pred mesiacom zabili v Afganistane. A teraz ma porovnávaš s tými zabijakmi? A čo? Čo s tým mám akože robiť ja? Ty si myslíš, že ty si jediný, čo trpí? Mne zabili pred 2 mesiacmi v Piešťanoch psa. Najprv ma porovnávaš s tými zabijakmi. A teraz porovnávaš môjho brata s tvojim skurveným psom. Daj to dole. Daj to dole. Daj mi to. Hej, pane! Toto nie je prepad. My len tak diskutujeme. Pozrite sa na mňa. Dajte dole tie ruky. No tak dajte dole tie ruky. A dokončite svoj nákup. No tak povedal som nakupuj! Zdravím, pri telefóne Tomáš Dubček z obchodu v Lozorne. Prosím vás, v mojom obchode je niekto zranený, mohli by ste poslať sanitku? Áno, v Lozorne je iba jeden obchod. Nie je to vážne, ale krváca. Dobre, ďakujem, dovi.